Takže čaute, ja som Majky, vítam vás do ďalšieho unboxingu a k tomu halloweenskému špeciálu. Možno vyjde, ale bude rozdelený na 3 časti, lebo YouTube mi neschválil natočiť také dlhé video, ako to je. A môžeme sa vrhnúť do otvárania kejsok. To je to normálne, iba 5 kejsok. Môžeme začať. Z tých 5 asi nevyjde moc nič dobré. Keď mi z 30 nevyšlo až tak face nič dobré, takže... Nová Ghost Gameu. No nevadí. Ideme ďalšiu, otvoríme si teraz Winter Office. Deadlineku mám už a VPčku som dostal. By som chcel dostať teraz tú Guardianu, alebo M4 Asimov. Ne. Galil, ne. Ježiš. Nevadí. Tvoríme teraz Huntsmanu. Ináč aj ja, Huntsmana bola moja úplne prvá kejska, čo som v CS:ku otvoril a sa v nej dostal Pepe Bison Antiquest Brusonovi. No Desert Strike. Mohol som ju dostať. AK-47 Vulkan. Tiež krásne. Puls. Zase Galil. Toto je... Ježiš, toto neznášam, toto zbraň. Čo nejaká bugná textúra. Už dneska druhý Galil. To nie je možné. Dostaneme dneska aspoň nejakú tú fialovú vec. Dúfam. No, zostaň. Á. 4. 1 S. Blood Tiger. Jednu už mám. A nevadí. Aspoň dačo. Nič extra, ale... Ani z Brusonové není. Posledná krabice dneska, Fenixka. Dúfam, že bude šťastná. Toľko ružových vecí, toľko tých trigónov. Ježiš. Ani jednu nedostanem. Není je normálne. Na UMP Corporal.
To je na prd. Tak nič. Celkom na prd. Bude nejaké zase. Na prd ešte sa pozriem, že aké. Opotrebné. Lehce opotrebné. Lehce opotrebné. Opotrebné. Opotrebný. To sú tie moje staré. No. Takže to je všetko. Ak sa vám toto video páčilo, môžete zanechať like, odber. A Halloweenský špeciál by mal vyjsť. Keď chcete, môžete si ma pridať na Steame. No a čaute.